Pavel už nejaký čas strávil v zubárskom kresle a je na pol ceste k tomu, aby si opäť s úsmevom zaspieval v zbore a konečne zjedol to jablko bez nožíka. No a čo sa v tomto zubárskom kresle bude diať dnes, tak to nám už povie doktor Šil. Dnes prebehlo ďalšie stretnutie alebo ďalšie ošetrenie s pánom Pavlom, našim výhercom, kde sme nanovo napreparovali zuby, ktoré niesli mostík v hornej čelusti, to znamená horné dvojky, trojky, a zhotovíme na to nový provizorný mostík, ktorý jednak ho nejakým spôsobom esteticky zrehabilituje, to znamená, že bude sa môcť normálne usmievať, tie zuby nebudú citlivé a bude si môcť nejako normálne aj konzumovať potravu, normálne jesť a zároveň si zvykne na to, ako tie zuby vyzerajú, a keď sa mu to nebude páčiť, bude tam mať nejaké pripomienky, tak sa zapracujú potom do výroby nového alebo definitívneho mostíka. Zároveň sa zavedú 2 implantáty do dolnej čeluste do miesta dolných dvojok. Na tieto implantáty sa zhotoví fixný provizorný mostík, to znamená, nič sa nebude vyberať. Je to tam napevno naskrutkované do implantátov. To znamená, že pacient môže normálne jesť, fungovať, nič mu nebude vypadávať.